Dámy a páni, ja som sa k téme olympijských hier nechcel vyjadrovať. Už toho bolo povedané dosť a ten úvod k hrám každého jedného príčetného odrovnal, tak ako aj mňa. Ale to, že transgenderová osoba, ktorá má preukázateľné chlapské gény a silu, porazí v boxe športovkyňu, mimochodom dobre natrénovanú na súboj so ženami, keďže sa jedná o súboj žien, je už za hranicami zdravého rozumu. To, že Holandsko reprezentuje právoplatne odsúdený pedofil, ktorý znásilnil 12-ročné dievča, je pre mňa neakceptovateľné a absolútny paradox, keď organizátori brazílskému surferovi zakázali mať na doske obraz Ježiša Krista, ale otvárací ceremoniál plný bizarných scén organizátorom nevadil. Priatelia, čo majú tieto olympijské hry znamenať a čo sa nám snažia natlačiť? Je to frontálny útok radikálnych progresivistov na základné hodnoty našej kresťanskej spoločnosti? Liberálne strany ako PS a SAS sú teraz ticho a nechávajú tieto témy vyhniť. Ale viete čo? Odpoveď sa možno dozvieme od nich samých, keďže strana PS vraj plánuje navštevovať regióny, aby spoznalo Slovensko. Tak sa ich teda, priatelia, poďme spýtať, čo na tieto bizarnosti hovoria, kde aj oni sú v pozícii režisérov. Dámy a páni, ja tak určite spravím, keď na nich narazím. Ako by sa zatvárili a ako by zareagovali na fakt, keby sa jednalo o ich dieťa, o ich dcéru.